Dobre, ideš. Už. Tak, krásny večer, milí priatelia. Srdečne vás vítam na dnešnom webinári. Som veľmi rada, že sa stretávame už po druhýkrát na našej sérii webinárov, ktoré sa venujú sociálnemu poľnohospodárstvu, a verím, že tak ako naposledy sme začali úvodným pilotným webinárom, tak sa ešte stretneme aj na bližších niekoľko razov. V poradí je toto už druhý webinár, ktorý organizuje Organizácia Druživa, kde sa chceme venovať všeobecne téme sociálneho poľnohospodárstva, ako je definované, ako funguje na Slovensku, inšpirovať sa úspešnými príkladmi a zaujímavými príkladmi zo zahraničia a naozaj hovoriť a zdieľať informácie a skúsenosti o tom, ako to môžeme robiť v slovenských podmienkach lepšie. Cieľom je aj dávať priestor na otázky, na zdieľanie skúseností, takže týmto by som vás aj chcela, všetci milí priatelia, ktorí nás nesledujete, určite vyzvať, aby ste sa nebali klásť otázky alebo podeliť sa o akýkoľvek postreh v komentároch pod streamom. A dnešný druhý webinár sa nazýva Hovorme o sociálnom poľnohospodárstve, ako je to v Norsku a severnej Európe. A naším vzácnym hosťom je doktor Rhys, ktorého o malú chvíľu predstavíme. Rhys, hi. A tieto webináre ešte také tiež k technickým informáciám organizuje ich občianske združenie Druživa v rámci projektu Zahájenie, rozvoja sociálneho poľnohospodárstva na Slovensku, pričom projekt Zahájenie, rozvoja sociálneho poľnohospodárstva na Slovensku je podporený z programu HCF Slovakia, ktorý je financovaný z finančného mechanizmu EHP 2014-2021. Správcom tohto programu je Nadácia Ekopolis v partnerstve s Nadáciou Otvorenej spoločnosti Bratislava a Karpatskou nadáciou. Tiež ďakujeme donorom, že sa môžeme stretávať na týchto inšpiratívnych podujatiach. A som veľmi rada teda, že môžem privítať dnes takého vzácneho hostia a ešte predtým by som na úvod dala slovo aj Miloslavovi Kováčovi, ktorý je predsedom Združenia Druživa, aby na malú chvíľu porozprával veľmi skrátke hlavný cieľ združenia a prečo sa tu dnes vlastne stretávame, takže Miloš, nech sa páči. Pekný deň všetkým. Čítam v čete, že máme nejakú ozvenu z priebehu webinára, sa to pokúsime spojazniť, opraviť. Takže občianske združenie Druživa vlastne začalo v polke minulého roku realizovať projekt Zahájenie, rozvoja sociálneho poľnohospodárstva na Slovensku. Tento projekt vlastne je výstupom pracovnej skupiny pre sociálne poľnohospodárstvo, ktorej Druživa bola spoluzakladateľom ešte v roku 2017 a vlastne dneska je občianske združenie takým, dalo by sa povedať, lídrom v šírení konceptu sociálneho poľnohospodárstva na Slovensku. A takouto nosnou témou, vlastne, pod ktorú to zapadá nášho združenia, je vlastne trvalá udržateľnosť. To je asi. Ekonomických a sociálnych inovácií, z ktorých môžu komunity samozrejme benefitovať. A v súčasnosti je profesorom na univerzite v Nórsku. Je autorom niekoľkých veľmi zaujímavých nástrojov, ktoré môže komunita využiť. Verím, že ich predstaví aj dnes. Napríklad princíp rozvoja komunity na základe využívania dostupných zdrojov, ktoré táto komunita má, a také preorganizovanie vecí, tak aby mohli naozaj využiť všetky dostupné zdroje. Venuje sa zároveň výskumu interakcie a vzťahu medzi ľuďmi a koňmi a téme sociálneho poľnohospodárstva sa venuje od roku 2011. Takže toľko v skratke. Rhys, máme naozaj medzi sebou vzácneho hostia. A možno ešte jedna technická informácia. Ja budem hovoriť primárne aj v slovenčine, aj v angličtine, keď budem dávať otázky Rhysku Náďovú, ktorá bude tlmočiť vaše otázky. Takže tak, ako bolo aj avizované. Rhys, so it's a really honor to have you here today. Welcome. Oh, it's really a pleasure to be here. So I guess we're both benefiting. Thank you very much for your time. And the floor is yours. Okay.
Well, hello everyone, and let me once again say thank you for inviting me to do this. And I'm just sorry that, of course, we're not all in the same place, and so that I can't all have little conversations with you after we've had the big, presentation. But I look forward to that changing. Dear Chris, I would like to stop you for a while so I can translate you, as you are a really good speaker and I can forget easily. Takže Rhys vás všetkých pozdravuje srdečne a je veľmi rád, že môže byť hostom tohto webinára. A zároveň je mu tak trocha ľúto, že to nemôže byť vlastne tvárou v tvár, aby sme sa mohli prepojiť všetci. You can continue. Okay. Now I have a presentation which I will use, and so I'm going to share that presentation now onto this screen. And we'll just take it from there. Petra, you stop me whenever I speak too long. OK, so now. Chris pre vás pripravil jednu veľmi zaujímavú prezentáciu, ktorou vlastne nás prevedie. My sa niekde v polke tej prezentácie zastavíme, takže ak budete mať otázky, kľudne sa môžete pýtať. A začali by sme teda touto prezentáciou. Chris, you can continue, please. Okay, here comes my presentation. There we go. And I'll just check. You can all see it? Môžete všetci vidieť prezentáciu? Dajte nám prosím vedieť. So, this presentation is about social farming in Norway and Northern Europe. And it's about learning from others. Táto prezentácia je vlastne o sociálnom poľnohospodárstve v Nórsku a zameriavame sa aj na severnú Európu a ako sa môžeme učiť z príkladov ostatných. So I will start with social farming. What is in a name? Čo je to vlastne sociálne poľnohospodárstvo? Aké má názvy? In Norway, we call it Grøn, which means green care. V Norsku ho voláme Grøn, ktoré voláme green care. Well done. In Holland and in Western Europe, they tend to call it care farming or green care farming. V Holandsku a v západnej Európe ho voláme ako keby poľnohospodárstvo starostlivosťou alebo nejakým chovom treba aj zvierat alebo green care farming. And in Central and Eastern Europe, they tend to call it social farming. A v centrálnej a východnej Európe vlastne poznáme sociálne poľnohospodárstvo. What is it? I'm going to call it social farming because you are in Central and Eastern Europe. Takže ja budem hovoriť vlastne o tom sociálnom poľnohospodárstve aj z toho pohľadu, že ste vlastne že sa nachádzame vo východnej a v centrálnej Európe, strednej. And all three words, the Norwegian, the West Europe, the East Europe, they mean the same thing. A všetky v podstate tie pojmy, ktoré už Rhys spomínal, alebo ktoré som spomínal, sa nachádzajú, alebo Not that every social farming milieu, environment is the same, but the possibilities are. Takže nie možno všetci vlastne ako keby uznávame tú hodnotu toho sociálneho poľnohospodárstva, ale možnosti máme všetci rovnaké. That said, I am going to define it now. Social farming is the delivery of therapy, education, and well-being services to those who need them within a farm environment. Takže sociálne poľnohospodárstvo v podstate dodáva ako keby terapiu, vzdelávanie a kvalitný životný štýl, alebo proste ten kvalitný štýl života, alebo teda služby všetkým tým, ktorí ho potrebujú. A to všetko vlastne je v rámci farmárskeho prostredia alebo poľnohospodárskeho. Now this includes a fairly wide range of possible services, including poskytuje to vlastne rôznorodé služby ľuďom, ktoré zahŕňajú. So service provision for people with challenges,
dementia, and in general, handicap, people who are part of the long-term care system. Takže sociálne poľnohospodárstvo poskytuje, alebo jednou z cieľov, ktorým poskytuje pomoc, sú ľudia s mentálnym handicapom, s demenciou alebo s akýmkoľvek handicapom. Also, people who have suffered and are recovering from social trauma, such as abuse, poverty, exclusion, post-traumatic syndrome, and discrimination as well. Takisto pomáha ľuďom, ktorí trpia nejakou sociálnou traumou, či už došlo k zneužitiu, alebo sú z vylúčených skupín, trpia chudobou, náročnými socioekonomickými podmienkami, alebo trpia posttraumatickou poruchou, prípadne čelia nejakej forme diskriminácie a podobne. And in a quite different realm, education. Čo je veľmi trošku ako keby odlišné, alebo tá odlišná cieľovka, to je vlastne, že slúži aj na vzdelávanie. And in particular for preschool, outdoor schools, and the older students using the farm to study specific topics like biology. Takže už deti vlastne od základnej školy, alebo či už sú to nejaké outdoorové školy, prípadne aj starší študenti môžu používať tieto farmy na štúdium špecifických tém, ktoré sociálne poľnohospodárstvo ponúka. And finally, also social farming delivers assisted employment for those who can work but need support. Sociálne poľnohospodárstvo slúži aj pre tých, ktorí nejakým spôsobom nemôžu byť zaradení alebo integrovaní na trh práce, ale práve tu sa môžu naučiť nové skúsenosti a je to vlastne taká asistované zamestnávanie. Now, all of these things are because a properly structured therapeutic activities which happen in a farm take advantage of what we've learned about the therapeutic value of green spaces. Rhys, I would like to ask you now to explain it like it a bit easier, if I can ask you one more. Yeah, it's because the research in science has discovered that there is some to be outdoors in green spaces and doing these kind of activities. Great, thank you. Takže mnoho prieskumov potvrdilo, že pre ľudí je vlastne pôsobenie vonku alebo v zelenom prostredí, teda to, čo nám ponúka príroda, je akýmsi spôsobom na nás vlastne veľmi dobre vplýva a svoj prospech aj na zlepšovanie kvality života. And this research is creating more evidence, especially for things like horticultural therapy. A vlastne aj tento prieskum potvrdzuje, I'm sorry, with the cultural therapy? Horticultural therapy, where people go into and work in greenhouses and Takže to vlastne akože poskytuje rozvoj napríklad ďalších tém. Možno, že ľudská mi vieš pomôcť s tou hortikulturálnou terapiou? Also, human-animal activities in therapy. Takisto vlastne zamerané na prácu s ľuďmi a zvieratami, tak teda, že ľudia vlastne využívajú aktivity zvierat. For example, with horses. Napríklad s koňmi, ako hypoterapia. Also, forest bathing and the positive impacts of a green environment on stress. Ako Rhys spomínal vlastne, že to zelené alebo to životné prostredie má veľký a pozitívny alebo to taký blahodárny vplyv pre človeka, čo sa týka vlastne stresu alebo nejakých iných negatívnych vplyvov, ktorými môžeme trpieť v súvislosti s nejakými traumami a tak ďalej. And finally,
as we are learning that we need to be active and to keep learning, and that these create well-being. A takisto my ľudia v podstate potrebujeme byť stále aktívni a nejakým spôsobom sa učiť a vzdelávať ďalej. A to je vlastne aj taký ako keby sú to kľúčové elementy tej našej kvality života. If you see on the previous slide where I say mental health, if you think about people who are in permanent care, very often they do not get mobility and learning. This is all about making their quality of life. Takže ak hovoríme o ľuďoch napríklad s mentálnym handicapom, tak veľmi často je to aj o tom, že vlastne nie sú ako keby v takej nejakej mobilite toho vzdelávania. Okay. Now, social farming is a subset of a bigger field called new nature-based services. What does it mean, please, a subset? Bigger picture. Thank you. Takže sociálne poľnohospodárstvo je vlastne ako keby taká tá menšia časť z novej oblasti, ktorá sa rozvíja a ktorú nazývame ako keby nové služby, ktoré sú zamerané vlastne na vzťahu s prírodou, alebo ktoré poskytuje príroda. And the big picture of new nature-based services, that includes outdoor recreation and adventure tourism, as well as social farming. That's why it's the bigger picture. Takže tieto new nature-based services, takže tieto ako keby služby, ktoré nachádzame aj vo vonkajšom životnom prostredí, zahŕňajú rôzne outdoorové aktivity, najnovšie dobrodružný turizmus, ale takisto aj sociálne poľnohospodárstvo. The idea of new nature-based services is to identify new opportunities for small farms to create new ways of bringing an economy onto the farm. Takže vlastne celá myšlienka týchto služieb, toho komplexu, prináša vlastne identifikovanie nových možností alebo príležitostí pre malé biznisy, aby mohli participovať na produkcii. So that would include farm-based tourism. Takže vlastne to preto to zahŕňa vlastne aj turizmus založený vlastne na farmárčení. For example. Napríklad. But social farming, within that big picture, social farming provides such services to those with specifically defined needs, except for in education, of course, where all are welcome. Takže sociálne poľnohospodárstvo takisto poskytuje rôzne služby tým, ktorí majú nejaké špecifické potreby vzdelávania. Všetci sú tam vítaní. And that's because social farming is a kind of farm multifunctionality. Sociálne poľnohospodárstvo je rôzne multifunkcionálne. In Slovakia too. Prieskum mi ukázal, že tých 20% produkcie fariem platí pre Škótsko, Scotland, what else was there? Norway. Nórsko a vyzerá to tak, že aj pre Slovensko. And that rule, the 80-20 rule, says that 20% of the farms produce 80% of the national agricultural economy. A toto pravidlo hovorí o tom, že 20% farmárskej produkcie je vytváraných vlastne 20% farmárskej produkcie vytvára 80% národnej poľnohospodárskej ekonomiky. And the opposite is also true. 80% of the farms only produce 20% of the national economic. A platí aj opak, že 80% z tej farmárskej produkcie
vytvára iba 20% národnej poľnohospodárskej ekonomiky. Which raises the question, if these 80% farms only produce 20%, and they're nearly always small farms, what do we do with them? Takže to prináša otázku a teraz poprosím Rhysa, aby nám ju zopakoval. Can you repeat the question, please? Because the 80% of farms, which are small farms, don't make a lot of money. Ak 80% fariem, ktoré sú malé farmy, don't make a lot of money. Nerobia veľké peniaze alebo neprinášajú veľké peniaze. So what do we do with these small farms? Čo robíme s tými malými farmami? How can they make a farm income to keep people on the land and on the farms? How they can make income? Yeah, on the farm. How can a farm, for example, make enough money to raise a family? Ako môže potom farma priniesť alebo vlastne získať viac peňazí, aby nejakým spôsobom uživila aj rodinu? Which is why farm multifunctionality is so important, because it offers these farmers different ways of raising money, of making a living. A práve preto je vlastne tá multifunkcionalita tých fariem veľmi dôležitá. Mali by sme na ňu myslieť, lebo istým spôsobom vlastne prináša zisk. So social farming as farm multifunctionality is both a strategy to improve incomes for the farms and to keep the families on the farm, but also to provide new care services for the group of clients who need them. Takže vlastne sociálne poľnohospodárstvo práve preto je istou stratégiou na to, aby sa zabezpečil príjem, aby produkovali produkovali zisk pre malé farmy, ale zároveň vlastne, aby tie rodiny, napríklad, ktoré ich zakladajú, tak aj prežili. A zároveň, okrem toho, poskytuje aj nové efektívne služby pre skupinu ľudí alebo komunitu ľudí, ktorá to potrebuje. Sounds easy, sounds simple, doesn't it? It's not. Zdá sa to jednoduché, že? The idea is simple, making it real is a little more complex. Myšlienka je jednoduchá, ale aby sa pretavila vlastne do praxe alebo do realizácie, tak je to oveľa komplexnejšie. So, okay. A few definitions within social farming sector, okay? Takže prejdeme si niekoľko definícií, ktoré súvisia so sociálnym poľnohospodárstvom a s touto oblasťou. There are three key actors. The first one is the service buyers. V sociálnom poľnohospodárstve máme troch kľúčových aktérov. Prví sú vlastne tí They're the ones who pay for the services. To sú tí, ktorí platia za služby. So it could be municipality, it could be a healthcare system, could be a social care system, or even private therapist or educator. Títo ľudia zahŕňajú vlastne, či už je to samotný farmár, ale môže to byť aj nejaký vzdelávateľ alebo profesionálny terapeut, ktorý pôsobí na farme s nejakou cieľovou skupinou. And the third actor in the system are service users or clients. A tretiu skupinu tých aktérov tvoria vlastne tí, ktorí využívajú tie služby alebo klienti. You'll notice that each of these groups are quite different. Všimnite si, že každá z týchto skupín je v podstate odlišná. And it takes all three to produce social farming. A na to, aby sme vedeli vlastne fungovať v sociálnom poľnohospodárstve, potrebujeme všetky tieto tri cieľovky alebo tieto tri skupiny mať zahrnuté. Okay. So, when we're talking about social farming in Norway,
Tak poďme rozprávať o sociálnom poľnohospodárstve v Norsku. The three main activities are evenly split between these. So the three main activities are split, are like equal amounts. Takže vlastne tieto tri, takto, sociálne poľnohospodárstvo v Norsku vytvárajú také tri hlavné aktivity a oni sú tam vlastne ako keby rovnomerne rozdelené. The first one is education. Prvé je vzdelávanie. And that includes preschools, forest classrooms, and things like that. Zahrania napríklad základné materské školy alebo rôzne lesné triedy alebo nejaké škôlky, školy. In Norway, by the way, there is a strong movement for outdoor classrooms where children, especially elementary, primary school children, are outdoors all day when they're at school, even in the winter in Norway. Elementary school, ja? Yes. Takže v Norsku je teraz takým veľmi veľkým trendom zakladanie outdoorových tried a dokonca, alebo hlavne pre deti na základných školách a nezáleží ani na tom, že je zima. And so, of course, for kids to be on a farm for their classes is also positive in that same way. A samozrejme pre deti, ktoré sú vonka, vo vonkajšom prostredí a na farme, je to tiež pozitívne. And they learn things like communication skills, responsibility, socialization, as well as school subjects. Takže učia sa rôznym skills, schopnostiam, teda komunikačným zručnostiam, učia sa vlastne zodpovednosti, socializácii, tak ďalej. That was the first. The second is health and social care. Druhé je vlastne zdravotná a sociálna starostlivosť. Now, actually, between education and health and social care, you have about 40% and 40% of the totals, like they're equal, yeah? Takže aj to vzdelávanie, alebo tá vzdelávacia funkcia, ako aj zdravotno-sociálna starostlivosť je na rovnakom leveli, tvorí to 40 až 40%. And so they are here, the services delivered include physiotherapy. Služby, ktoré zahrňajú, sú napríklad fyzioterapia. And support for mental health. Podpora, ktoré vlastne podporujú tiež mentálne zdravie. And support also for those in the social care system. A sú takisto podporou pre ľudí, ktorí trpia rôznymi traumami alebo zneužitím z minulosti, vylúčením alebo posttraumatickými poruchami. And there are then other uses for social farming in Norway as well, including assisted work environments. Takisto sú tam vlastne ešte iné služby, napríklad ako asistované pracovné postupy. And then in the cities particularly, city farms and animal petting farms where people can interact with animals. A potom sú to vlastne také tie mestské farmy, alebo ako keby také zvieracie farmy, kde môžu ľudia prichádzať do kontaktu so zvieratami. Now, a lot of what I'm saying, I learned in this project, So Far Edu. Veľmi veľa som sa naučil vlastne aj prostredníctvom projektu So Far Edu. If you look here, you can see the website address of sofaredu.eu, yes? Všimnite si túto adresu sofaredu.eu. And if you look in results, ak sa pozriete na výsledky, there are 7 or 8
publications, I'm afraid they're in Czech, not in Slovakian, because we didn't have a Slovakian partner in this project. Takže vlastne v tých výsledkoch sa nachádza 7 až 8. I'm sorry, Rhys, 7 and 8 actual publications about social farming. Publikácií o sociálnom poľnohospodárstve, ale obávam sa, že sa nachádzajú len v češtine a nemáme ich v slovenčine, pretože nám chýbal slovenský partner. So you can look these up yourself, and definitions of social farming. The whole point of this social farming in higher education project was to create a bachelor grad material. Yeah. Takže môžete sa kľudne tam popozerať a pozrieť si tie publikácie a vlastne celým cieľom toho bolo aj vytvoriť akýsi bakalársky odbor v oblasti sociálneho poľnohospodárstva. But there also is definitions and some research and things that maybe you will find interesting. Okay. Možno tam nájdete nejaké ďalšie zaujímavé výskumy alebo definície, ktoré vás zaujímu. Oops. Okay. Another short section on Grøn social farming in Norway, and it's a kind of about, if you will, the history. Takže teraz sa pozrieme na históriu Grøn teda sociálneho poľnohospodárstva v Norsku. So really it begins in the mid-2000s in Norway. Takže začalo sa to vlastne ešte v 20. storočí. And social farming is proposed as a farm diversification strategy to help farmers find new ways to make money. Takže sociálne poľnohospodárstvo vlastne vychádza z akejsi stratégie diverzifikácie fariem, ktorá pomáhala farmárom generovať nové formy zisku. And money is made available to invest in creating these social farms through Innovation Norge, which is a government body that invests. Okay. Takže vlastne ten základ vzniku sociálnym farmám dávala aj samotná vláda cez Innovation Norge. Now, there was really good uptake with as many as 1,100 farms providing this by 2011. May I ask you to explain the uptake with it was very farms? Successful. A lot of people started social farms. Thank you. Takže ten projekt bol veľmi úspešný, pretože vzniklo mnoho sociálnych fariem, vlastne 1100 fariem, ktoré prinášajú sociálnu starostlivosť v tom poľnohospodárskom prostredí a to sa stalo vlastne v roku 2011. You will notice that it says nothing about quality standards. Samozrejme, nehovorí to nič o kvalitách toho štandardu. That came in 2014. Tie prišli vlastne v roku 2014. And the agency responsible for farm safety, food safety, animal safety, which is called Matmerk, now took social farming as a responsibility too. Takže vlastne v roku 2014 vznikla agentúra, ktorá je zodpovedná pre bezpečnosť fariem, takisto pre bezpečnosť vlastne toho jedla, ktoré sa vyprodukuje, ale aj pre bezpečnosť samotných zvierat, ktoré sú na farmách. Táto agentúra sa volá Matmerk a pôsobí vlastne v celom Norsku. And in particular, Matmerk focuses on safety and appropriateness of farm buildings for use with clients and certifies them for that. Takže táto agentúra sa vlastne zameriava na bezpečnosť, ale tiež na akési vhodné nastavenie vlastne tých farmárskych budov a objektov na to, aby ich mohli používať s klientmi a takisto poskytuje vlastne certifikáty na to, aby tá sociálna farma bola skutočnou
mala vlastne ten certifikát kvality. And if you do not pass, you cannot be a social farm in Norway. Ak neprejdete istými podmienkami alebo nejakými požiadavkami tejto agentúry, tak jednoducho to sociálne poľnohospodárstvo robiť nemôžete. But Matmerk is not responsible for regulating or controlling the services delivered on the social farm. Ale Matmerk nie je vlastne zodpovedný za poskytnuté služby alebo trebárs produkty, ktoré prichádzajú z týchto fariem. Nor is it responsible for the professional qualifications of the therapist or teacher. It's not, yeah? No. Takisto nezodpovedá táto agentúra ani za profesionálnu kvalifikáciu terapeutov, napríklad alebo vzdelávateľov, ktorí na týchto farmách pôsobia. I'll come back to that. Vrátim sa k tomu ešte. In the middle of the 2010s, the government also recognized Inpotuna as the trademark for social farming in Norway. Inpotuna. It means in the farmyard, and it kind of means welcome to the farm. Takže vlastne v roku 2014 norská vláda rozoznala alebo konečne tak pochopila, že treba vlastne ľudí privítať, že vítajte vlastne na farme. So this is a trademark. It's a legal trademark. And if you say you are in Potuna farm, then you conform to what Inpotuna wants. Je to ako keby taká legálna alebo zlegalizovaná značka, že keď vám vlastne povedia tento pojem, ktorý Rhys opakuje, tak vlastne ste súčasťou tej asociácie alebo ukazujete alebo dávate na to členstvo, že ste naozaj kvalitná sociálna farma. Inpotuna is organized into a number of regional member associations. So you will have, where I live, Inpotuna Rogaland. You will have Inpotuna Norrland. Yeah, it's organized that way, and it's made up simply of members. Regionally, yeah? Yeah, region. Takže vlastne táto Inpotuna je organizovaná regionálne. Každý región si to spravuje v asociáciách. By the way, tuna actually means the farmyard. So I live in a tuna, not in a fish. Tunat nie je vlastne tuniak, ale znamená to farmyard, ako keby tá oblasť farmy, alebo farmárstvo. 6, 7, 8 houses and families all in the same farm. 6, 7, 8 rodín sú ako keby v nejakej tej oblasti farmárskej. So when we say Inpotuna, what we're really saying is welcome into my farm. Takže keď povieme Inpotuna, tak to znamená, že vítajte na tej našej farme. By 2020, however, the number of reported Inpotuna farms Can you... By 2020, ja? Yeah. Do 2020 počet vlastne týchto typov fariem is only about 500. Je dneska len 500. Some social farms are not in Tuna. Niektoré farmy nie sú ako keby súčasťou tej asociácie Inpotuna. But most are. By far the largest proportion are Inpotuna farms. Yeah. Ale mnohé v podstate tie väčšie, áno. Now, you immediately have to ask, why is it only half of the number of farms it was in 2011? Možno sa pýtate, že prečo iba vlastne polka z tých fariem bola v roku 2011. And there are two reasons I've been able to learn. To dva dôvody. The first is that back in 2005, when everybody started making these farms, those people are now retired. Keď sa vrátime do roku 2005, right? Yes.
Takže keď sa vrátime do roku 2005, tak vlastne polovica z tých ľudí, ktorí zakladali tie farmy, sú dneska už na dôchodku. You think of it, that's 15, nearly 20 years ago. If somebody was a teacher, stopped, and then started teaching on the farm, they were probably already 35 or 40 years old. Takže vlastne stalo sa to, hej, že pred 15-20 rokmi, a keď bol niekto vtedy učiteľ a začal učiť na farme, tak mal vtedy okolo 40 rokov, takže to dávalo vlastne zmysel. And working in the caring professions. A práca v oblasti starostlivosti alebo pomáhajúcich profesí Can be stressful and, time limited. Vie byť veľmi stresujúca a aj limitovaná aj s tým spôsobom. Mnohí ľudia zažívajú vyhorenie alebo majú skúsenosti s vyhoratím. So that's the first reason the number is smaller. The second is it's very difficult now to start a farm because the quality control and bureaucracy is so much more. Takže vlastne akože dôvod je jeden, že prečo sú tie počty menšie, že je to vlastne náročná profesia pre mnohých a potom vlastne aj, že vzrastla byrokracia zakladania, čo sa týka zakladania týchto fariem. Now you remember I said that there was money available in 2005, but not much quality control. Teraz si pamätajte, čo som povedal, že v roku 2005, síce to bolo podporené vládou, boli tam aj peniaze, ale nebola tam až taká vysoká kvalita. Now there is much more emphasis on annual quality audits. Dneska sa dáva neskutočný dôraz vlastne na tú kvalitu, naopak. Paperwork reports, audits. Veľa reportov a záverečných správ. And these are good because they help guarantee quality for the clients. Čo je zase dobré, lebo to vlastne pomáha stále zvyšovať tú kvalitu pre tých klientov alebo udržiavať tú kvalitu. Under a system like this, clients are not just cheap labor. Takže vlastne pod týmto spôsobom alebo pod týmto systémom novým tí klienti nie sú iba nejaká lacná pracovná sila na farme. And they actually gain real benefits. And this is to make sure they do. A naozaj získavajú benefity z tohto spôsobu práce na sociálnych farmách a systém potom si je istý tým, že je to ich prospech v podstate, že im to garantuje. However, you will see why this can be a challenge. Teraz uvidíte, že prečo to môže byť výzva. The first thing is there are so many actors, all with some responsibility for social farming in Norway. Prvá vec je, že je tam niekoľko aktérov a každý z nich má nejakú zodpovednosť, čo sa týka vlastne oblasti sociálneho poľnohospodárstva. There is no central government department or agency responsible for inputuna. Neexistuje napríklad nejaká centrálna vláda alebo agentúra, ktorá by vlastne zodpovedala za tú inputunu. Apart from Matmerk, as I said, for the buildings. Nehovoriac o tom Matmerku, o ktorej sme hovorili, čo sa týka vlastne tých budov na farmy a objektov. Now, most clients live in long-term care. Mnohí klienti žijú vlastne ako keby v dlhodobej starostlivosti. Except for, of course, students, but then education has its own bureaucracy. Okrem študentov, ale tak vzdelávanie má vlastnú byrokraciu. Now then there are the buyers. Generally the buyers are the municipalities. Všeobecne, že kto sú teraz tí kupujúci tých služieb? No tak sú to tie municipality, tie inštitúcie, samosprávy.
And that's because in Norway, the municipalities have the most responsibility because they try to put the responsibility as close to the people as possible. A to preto, lebo majú najväčšiu zodpovednosť. A v Norsku platí, že zodpovednosť sa dáva vlastne na čo najviac ľudí v komunite alebo spoločnosti. So, for example, the municipality takes your income tax and gives some of it to the central government. You mean like in some local municipality, right? Yes. Yeah, every municipality in Norway. If you live there, you pay income tax to them, and they remit some to Oslo. Takže vlastne tie lokálne samosprávy vyberajú dane, ktoré potom platia centrálnej vláde. And so they also are responsible for long-term care. Takisto sú zodpovedné za dlhodobú starostlivosť. As opposed to acute care, which is hospitals, and that is organized as a wholly different, separate, freestanding system. Give care, I understood well. No, acute care. Okay. You know, like what hospitals do. Could you also like to give me some examples so we can understand better? Cancer, heart disease, all those things that are acute conditions that kill us. Mm-hmm. But it means that these farms also like helping to this kind of client? No, that's my point. That's what I don't understand. The health system isn't part of the municipalities. The municipalities are responsible for these people in long-term care, but in acute care, it's a completely different system and has no connection with long-term or social care. Yeah. Sme si vydiskutovali nejaké pojmy, lebo som veľmi nerozumela, ale čo sa týka vlastne zdravotníctva, tak nie je prepojené vlastne s tou regionálnou municipalitou alebo s tou samosprávou. So, social farming doesn't work with hospitals or those kind of medical experts. Takže sociálne poľnohospodárstvo nepracuje v pravom zmysle ako keby so zdravotníctvom, s nemocnicami alebo s ambulantnou starostlivosťou. Nor does it have anything to do with the Ministry of Health. Takisto to v žiadnom nejak nesúvisí s ministerstvom zdravotníctva, s tou oblasťou. No, it's the municipalities. Mm-hmm. Okay. So what you have is a very, very complicated picture. On one hand, you've got the buyers, the municipalities, but also you have NAV, which is the social welfare agency in Norway. Yeah, I can see. Yeah. Takže vlastne okrem toho, že sú to tie municipalities, hej, že ktoré vlastne berú služby od fariem, tak tu máme ešte NAV, a to je vlastne norská agentúra, ktorá je zodpovedná za zamestnávanie a participáciu ľudí. And then you have, of course, some other actors, and I have a map of it here. A potom máme ďalších aktérov sociálneho poľnohospodárstva a tých som vám tu znázornil. The first thing I should say is the clients should be in the middle, but they're not. Takže prvé, čo musím povedať, je, že vlastne ten klient musí byť ako keby v strede všetkého. To je najdôležitejšie. And you have, of course, the social farming provider as well. Potom máte vlastne poskytovateľa sociálneho poľnohospodárstva. Now, everybody else in this map is not a social farmer or a client, and they all have something to say, some control over the social farming provider. A potom všetci tí ostatní nie sú ani klientmi, ani vlastne poskytovateľmi, ale majú niečo s tým impatunet. And in fact, there are even more, like the Farmers Union, the Small Farmers Union, they're involved as well, and I haven't even put them on this map. A potom sú tu také rôzne, ako keby mala nejaké asociácie alebo únie farmárske, ktoré som už nedal na túto mapku.
So this is a lot of people to have to satisfy bureaucratically. Je to veľa ľudí, ktorí vlastne musia byť nejakým spôsobom uspokojení. The way the process works is if you want to start a social farm, you start with Matmerk and probably invest 400,000 euros in converting your buildings. Takže keď chcete vlastne začať so sociálnym poľnohospodárstvom, tak začínate vlastne od toho Matmerku, tej agentúry, u ktorej potrebujete nejakým spôsobom vyriešiť objekt, kde, alebo tú časť, kde vlastne budete prevádzkovať farmu. And many fail and have to invest more money to meet the standard. A tým pádom vlastne musíte investovať viac peňazí, aby ste vlastne vyhoveli tým štandardom. Then, only then can you go to your Inputuna Regional Association and apply to be an Inputuna farm. Can you repeat, please, one more time? After Matmerk, Yes. then only then can you actually go talk to the municipal government for a contract? Can you become part of Inputuna? Takže až potom vlastne po tom Matmerku, kde už si zaobstaráte ten objekt na farmárčenie, idete zase do tej regionálnej asociácie, tej Inputuna, ktorá dáva ten certifikát. And then, of course, there are all of the professional qualifications of the teacher, the therapist, the physiotherapist. That all has to, of course, be in place too. A práve tam vlastne sa dáva ten certifikát kvality. To znamená, že zodpovedáte vlastne za terapeutov, za vzdelávateľov a za všetkých tých ľudí, ktorí na farme pôsobia a majú potrebnú kvalifikáciu. And then you can talk to the municipal government about having a contract. Do they have clients for you? How much will they pay? And then you go in business. Takže a potom idete vlastne za lokálnou samosprávou, rozprávate sa o tom, že koľko majú v podstate klientov alebo akí ľudia, aké cieľovky potrebujú pomoc, ktoré by využili vlastne služby vašej sociálnej farmy, koľko majú na to peňazí a potom môžete začať vlastne sociálne farmárčiť. And then in a year, you have to be audited and sign and negotiate another contract with the municipality every year. A to však nestačí, lebo každý jeden rok vlastne túto zmluvu s lokálnou samosprávou obnovujete a nejakým spôsobom garantujete, že máte všetky tie certifikáty kvality. Like Matmerk you will have to submit an audit to Matmerk every year, right? To And if Matmerk you as fail, well. you can't be, yeah? To Matmerk as well, like to pay for the objects, yeah. Yeah, but to see that they're still good, the quality is still there. If I understand well, this Matmerk has some lands as well or objects, and they are like the owners of that? Nope. Okay. They're not at all. In fact, they are a Quango. They're a quasi-governmental organization. They're not part of a ministry. They're not part of the government. But they are. They do this a lot in Norway, and they're responsible for, as I said, food quality, food safety, animal safety, farm safety. Okay. Takže vlastne bavili sme sa vlastne ešte o tom Matmerku, o tej prvotnej agentúre a že tam ide vlastne len čisto o to, že garantujú tú bezpečnosť jedla, ešte raz tých objektov a všetkého naokolo, čo súvisí vlastne so sociálnym poľnohospodárstvom. So it's a very complicated picture. Takže je to trošku komplikovaný, teda veľmi komplikovaný. So you have to be pretty passionate about wanting to be a social farmer. Takže musíte byť naozaj taký vášnivý alebo zanietený, aby ste sa mohli stať sociálnym poľnohospodárom. Because you have to spend money up front. Pretože míňate peniaze vlastne popri tom. You have to chase your municipality for a contract.
istým spôsobom musíte zviesť alebo proste prehovoriť tú lokálnu samosprávu, aby ste si získali kontrakt s ňou a podporu. And you have to become an expert of bureaucracy. A musíte byť expertom byrokracii. Which physiotherapists and most farmers are not. Čo teda fyzioterapeuti alebo mnohí farmári veru nie sú. So as a result, service providers really face a complicated challenge in getting established. Takže vlastne vo výsledku poskytovatelia služieb na sociálnych farmách čelia naozaj komplikovaným výzvam, aby boli vlastne ustanovené ako farmy. So I will pass on this, but here's the picture of a typical Norwegian social farm. What kind of region? A typical Norwegian social Norwegian, farm. okay. Norwegian. Yeah, thank you. Norvège. Takže teraz vlastne si predstavíme, ako to funguje v takom norskom regióne, také sociálne farmárčenie. It usually consists of a farmer and a professionally certified specialist service deliverer. Takže, takže vlastne taký typický norská sociálna farma alebo podnik pozostáva z farmára a z profesionálne certifikovaného špecialistu, ktorý vlastne poskytuje isté služby klientom. Remember, it has to be a working farm in order to be social farming. Zapamätajte si, že vždy to musí byť farma, na ktorej sa pracuje. So you need two. It's very seldom that you can have an expert farmer and an expert trauma specialist, you know. Yeah. And this normally starts with a couple. Zvyčajne to začína nejakými partnermi alebo dvojicou. Traditionally, he's the farmer, she's the therapist or the teacher, the educator. Veľmi tradične to býva tak, že on je farmár a ona je učiteľka alebo vzdelávateľka. More and more women are farming in Norway, however, and I think this is just beginning to change now. No a čo sa začína meniť je vlastne, že viac a viac žien začína farmárčiť. Že sa to vymenia. Often the specialist, the teacher, the therapist has retired from a professional life. Veľmi často sa stáva, že vlastne ten špecialista, ten profesionálne certifikovaný špecialista je už ako keby na odchode z toho profesijného života. And now provides their expertise and service within the farm. A poskytuje jednoducho tú expertízu a služby a všetky tie skúsenosti v rámci farmárskeho prostredia. The clients are usually bused to the farm for the day and normally come pretty regularly, like 3 days a week, 5 days a week, like that. Klienti tam zostávajú vlastne na deň a niekedy prichádzajú na 2 alebo na 3 dní v týždni. Now, the contract between the social farm and the municipality is, as I've said, for only 1 year. And it also is the thing that specifies the quality. Takže vlastne, ako som už spomínal, ten kontrakt medzi sociálnou farmou alebo sociálnou farmou a tou samosprávou sa vždy uzatvára len na 1 rok a je to vlastne aj kvôli tým kvalitatívnym požiadavkám, aby sa to vždy mohlo vlastne obnovovať a oni to nejakým spôsobom deklarujú. Now, just as Inputuna is regional, not national. There is no national Inputuna. Inputuna nie je národná, vždy je vlastne len lokálna, regionálna. So too, the municipalities don't have a national organization of people who pay for social farming.
Že oni vlastne tie lokálne samosprávy nefungujú na nejaké ako keby národnej úrovni, kde ľudia vlastne platia za sociálne poľnohospodárstvo alebo tie farmy. So there is very little sharing of best practice by the municipalities. Takže vlastne je to dosť málo, čo medzi sebou tie lokálne samosprávy ako keby zdieľajú z tých dobrých príkladov v praxi. So it will vary from municipality to municipality, not only the services provided, but even the quality regulations. How do you mean this, please? What I'm saying, not only like what the municipality contracts, which services it contracts. Is education bigger than health and welfare? Is health and welfare bigger than, is there equine? No, it's always equal. No, it's not equal. That's what I'm saying. It varies from municipality to municipality. And likewise, the quality, the quality securing provisions in the contract vary from communa to communa as well. But I cannot. Where do we start? Yeah. Not only the services provided, but even the quality regulations of the provision is different from municipality to municipality. Okay. Takže vlastne ako keby tie služby, ktoré sa poskytujú v tých jednotlivých v rámci tých komunít alebo komunitných samospráv sú na veľmi rôznych úrovniach. Nie je to rovnaké. Which leads to a kind of postcode lottery. Čo vedie trošku k takej lottery? Yeah. Lottery. Like as in, you're lucky if your municipality has this service because there is no regular provision of service across the country. To znamená, že vlastne máte šťastie, ak tá vaša lokálna municipalita prevádzkuje tieto služby, lebo to nie je v celej krajine nejak tak rôznorodo rozdelené. To znamená, že vlastne tie samotné samosprávy alebo tie municipality závisí to veľa od nich a od toho, aký majú oni k tomu prístup. For example, in the Lofot Islands in the far north of Norway, those beautiful snow-covered islands where the dried cod comes from. Na ostrovoch Lufa, vo veľmi krásnych Lufas, kde sú can you describe me the country one more time? It's an area up north of Norway that's in winter half of the year. Je to na severe Norska, kde je veľmi často dlho zima. It's very far away, very isolated. Je to veľmi ďaleko a izolované. It has the best provision of equine-assisted therapy of anywhere except for Oslo. A poskytujú veľmi kvalitnú, what kind of therapy, please? Horse therapy. Yeah. Terapiu s koňmi, hypoterapiu, ktorá je veľmi populárna. Pretože there are 3 providers and a municipal system who support it. Pretože sú 3 takí hlavní poskytovatelia a tá lokálna samospráva ich veľmi podporuje. But in many places that's not the case. Ale v mnohých iných oblastiach to vôbec nie je téma, alebo sa tým nezaoberajú. Thus, it is a postcode lottery. It depends where you live. Takže preto je to vlastne taká ako keby lotéria, že závisí to od toho, kde žijete. Lucia. Okay. You did really well, Petra. I think that sounds very good, by the way. Thank you. I don't know what you're saying. I'm probably trying. saying, he has a big nose. And Me too. I'm just trying to get it's good. everything. Thank you. Thank you. Cool. So maybe let's have a little break from the presentation for now, and let's have a look for the questions from our participants, and also let's talk about what you said. So we have the first questions from Maria, and she asked, how can the university contribute in developing the projects?
there are a number of ways universities can contribute. First is through rural development studies and through rural development projects, because this is rural development. I was stopping to be translated. Sorry. No, that's fine. And of course, the other way is pedagogically, and that's what that So Far Edu project was about, was creating a structure of courses that at the end of a 3-year bachelor grad, somebody would be qualified both to farm and to deliver social farming services. OK, čiže je to aj na spôsobe, alebo teda tá podpora môže byť napríklad pedagogická, to znamená, že pripravuje budúcich bakalárov na to, aby dokázali fungovať v rámci sociálneho poľnohospodárstva a týchto špeciálnych projektov a rovnako tak pomáha vlastne aj priamo sa angažuje pri vzniku a rozvoji týchto projektov. Maybe, Rhys, you can add, or I don't it's think okay. I mean, unless somebody wants, no, I think that's. Okay, cool. So. No, let me say one more thing. Okay, cool. Universities can contribute to the growth of social farming by not thinking they know all about social farming and going to the people actually doing social farming and listening to them. Čiže zlatá rada asi každého, ale teda pre každého, univerzita môže spraviť obrovskú službu sociálnemu poľnohospodárstvu, keď sa nebude tváriť, že rozumie všetkému a vie všetko okolo sociálneho poľnohospodárstva, ale pôjde priamo za ľuďmi, ktorí sa venujú sociálnemu poľnohospodárstvu a bude sa s nimi rozprávať. I am not an expert. I won't translate it. No, Okay. The people who are doing it are the experts, and I learn from them, and I just share that knowledge. Okay. That's Takže what universities need to keep in their mind. OK, cool. Takže univerzita by mala mať stále v hlave to, že ja nie som ten expert. Ľudia, ktorí to robia, sú experti a ja s nimi môžem zdieľať skúsenosti a vedomosti. OK, thank you, Rhys. Yep. Maybe, in Slovakia, the social farming is in the beginning, and these are the years of exploring the opportunities and finding inspirations from abroad. So maybe you can share with us how to think of social farming as a mainstream service, how to improve the whole system. I am going to talk about that later in my presentation. Okay. So, for internship, was that the question? Yeah. I would think so. Yes. In fact, there ought to be ways of getting grant money for internships, like cross-border, international, European type ones. I mean, the money won't come from Slovakia; it'll come from Norway. But I think that there should be, and I'm sure that there are many. Well, I know actually. What am I saying? Most people doing social farming welcome interest, welcome the opportunity to grow what they're doing. The only question really that remains is, can we reward them for their time and knowledge that they're sharing with us? Which is why I immediately started thinking about grants. But yes, most definitely. OK. Čiže určite by takéto projekty mali byť. Najčastejšie sa bavíme o financovaní takýchto stáží alebo konzultácií prostredníctvom grantov. Tieto asi úplne nie sú na Slovensku, čiže skôr sa bavíme o cezhraničných medzinárodných spoluprácach. A áno, že to je ten najväčšia výzva, ako zaplatiť tých ľudí, ktorí sú ochotní zdieľať tieto skúsenosti, pretože sú tu takí ľudia, ktorí sú ochotní sa o to podeliť alebo venovať tomu svoj čas a energiu. Okay, cool. Maybe we can continue with the presentation and to open the big topic about mainstreaming of social farming. And let's go. Okay, I will share my screen again.
Takže opäť vyzdielam svoju obrazovku. Right. Now, I'm just going to recap everything I just said there in what I call a PACO analysis. To všetko vlastne už, čo som nejak tak spomínal, to teraz dáme do takej analýzy, ktorá sa volá. You know, it's so funny, this PACO. I'm going to be a bit now to make a joke, because we use this word for let's say somebody who we don't like. It's really? Ooh. Yeah, Okay, but in Spanish it's a name, so yeah, it has different meanings. Yes, exactly. The reason why I use the PACO analysis is because the normal one is a SWOT, right? A SWOT analysis. And that's strengths, weaknesses, opportunities, and what's the T? The knowledge challenge, but the trouble. Threats, that's it. And so you end very negatively. You start out talking about how great it is, and you end up talking about how it's going to fail. So this was designed to end on a positive, the opportunities. And now I will stop you, Rhys. Okay. Thank you. Takže vlastne táto analýza, že keď vezmeme takú svodku, tak vždy tam máte vlastne silné, slabé stránky, nejaké ako keby výzvy a na čom vlastne by ste mali pracovať. No ale tak vždy tá svodka vlastne končí ako keby tak negatívne, a tak ja som to zmenil. Okay. So, problems. Takže problémy. There's more than this, because I didn't want to take long. This, by the way, is taken from at least 4 slides for each one of these slides that I've kept for this in problems and advantages. So there is more. There's more than just these 2. But key problem is the difficulty of entering the field because of this complicated process of approval. Samozrejme je tam viac problémov, ale jedným z takým ako keby kľúčových je vlastne ako keby vstup do tej samotnej oblasti sociálneho farmárčenia. Because of this, it requires a significant investment of money and time before contracts can be signed. Pretože ešte predtým, než podpíšete samotný kontrakt, potrebujete investície, peniaze, money and time, right? Yes. A čas, ktorý na tom strávite. And also, the very diverse nature of the whole field means that there are no national actors, no single actors at a national level. It's all regional. A tá ďalšia vlastne vec, alebo taký problém je, že vlastne v tom registračnom ako keby procese tej sociálnej farmy nemáte ako keby takých jednotlivcov, ale že to všetko je také veľmi regionálne. Just recently, a new organization, which is a member organization of the member organizations in Putuna, has started. Really? Yes. Opýtala som sa naozaj, lebo trochu ma to šokovalo, že vlastne v súčasnosti vznikla ako keby členská organizácia členských organizácií tých Importuna. So it's more bureaucracy, right? It's right. It's called Importuna Norge. Volá sa to Importuna Norge. And it's made up out of Importuna Rogaland, Importuna Oslo, Importuna Møre og Romsdal. Takže vlastne všetky tieto ako keby regióny majú svoju Importunu. And so finally, there is a voice to speak in the parliament. A konečne vznikol vlastne ako keby taký hlas, alebo zosilnil hlas hovoriť k parlamentu. But it's very new and really hasn't had a lot of impact yet. Ale je to vlastne naozaj nové a ešte nevidíme ten impact. So one of the problems is there's nobody to speak for social farmers at a national level in Norway.
Takže vlastne je to podobné ako aj u nás asi na Slovensku, že ešte nie je taký ako keby silný hlas, ktorý by vlastne mohol legislatívne alebo hovoriť vlastne k tomu parlamentu a k jeho členom alebo zástupcom, aby sa o tom hovorilo. You mean also by the legislation, right? Yeah. To influence the parliament, you know. Alebo kto by ovplyvňoval samotný parlament v oblasti sociálneho poľnohospodárstva. It is such a complicated system that it took me 2 years to figure it out, and I live here. Je to veľmi komplikovaný systém a trvalo mi niekoľko rokov, aby som sa v tom systéme nejakým spôsobom vyznal a pochopil ho, uchopil ho. So, possibly a problem. Takže vlastný problém. Now, advantages. Remember, PACO, the advantages. Takže s Pčkom máme za sebou problémy a teraz ideme na PA, a to je vlastne tie príležitosti, možnosti. This complicated sector can actually innovate. Tento komplikovaný sektor má takú výhodu, že môže inovovať. So, for example, this thing we just spoke about, this Inpetuna Norge, is a very good innovative move once it's working. Takže toto Importuna je vlastne tiež veľmi keby dobrým predpokladom na to, aby sa veci pohli. Also, I said how bureaucratic it was, and I haven't talked about this earlier, but there are these actors that we call brokers who basically stand between the service buyer and the service provider. Hovoril som vlastne o tej byrokracii, že ako máme vlastne aj v Norsku, ale ešte som nespomenul ľudí, ktorým hovoríme brokers, a to sú vlastne ľudia, ktorí stoja medzi tými, ktorí kupujú alebo si berú tie služby, a potom tých, ktorí poskytujú, teda medzi tými ako keby farmármi a klientmi. Farmers are used to being given help and advice, like with taxes and subsidies. To znamená, že oni vlastne poskytujú farmárom pomoc alebo nejakú podporu. Like this paperwork and these things, right? Yeah. Napríklad s nejakou prácou s tabulkami alebo kancelárskymi vecami a tak ďalej, ktoré potrebujú vykazovať. And they're used to paying for it. A im za to platia. So now these brokers are doing the same thing for social farming, doing the paperwork, filling out the taxes, that kind of thing. Takže vlastne tiež zodpovedajú, pracujú pre tých farmárov, pracujú alebo robia dane a všetky tieto veci, ktoré súvisia s tými papierovačkami. It's difficult enough to be a farmer or a teacher, and then you have to be an expert on bureaucracy too? Je v podstate náročné byť farmárom alebo vzdelávateľom, takže prečo by ste mali byť ešte aj expertom na byrokraciu? So that's what these brokers do. They're the experts on the bureaucracy. Takže vlastne títo brokery sú experti na byrokraciu. So that's good. That's a good thing, yeah? A to je super vec, to je dobrá vec. Another advantage is that the complicated, complex system is able to respond to local needs. Čo je veľmi zaujímavé, že napriek tomu, že je to komplikovaný systém, je schopný vlastne odpovedať na lokálne potreby. Such as, recently, there has been a new growth in service for elders with dementia. Napríklad takou novou službou, ktorá sa stáva vlastne takým ako keby trendom a po ktorej je veľký dopyt, je starostlivosť o starých ľudí trpiacich demenciou. So the sector can respond to changes in society. Takže vlastne tento sektor je schopný veľmi ako keby reagovať na potreby, meniace sa potreby spoločnosti. Because of course, delivering social farming services
Pretože samozrejme... is in fact a relationship with society. Pretože samozrejme vlastne poskytovanie služieb sociálneho poľnohospodárstva reflektuje vlastne potreby spoločnosti. Farmers always have a relationship with society because they produce food, but this is a new relationship with society as it changes. Farmári vlastne stále majú kontakt s komunitou a s ľuďmi, napríklad už tým, že produkujú jedlo, ale toto sú ešte aj navyše nové služby, ktoré reflektujú vlastne potreby tej komunity alebo jej ľudí. Okay. Some of the challenges faced by the social farming sector in Norway. Poďme teraz na výzvy, ktorými vlastne čelíme v Norsku. First is the pioneers, the original ones are getting old and retiring. Takže tí pionieri, ktorí to zakladali na začiatku, o ktorých sme hovorili, idú do dôchodku. And at the same time, it's harder to become a social farmer because of the increasing bureaucracy. A zase máme ako keby tú byrokraciu, do ktorej sa nechce mnohým. Nechce sa im čeliť. So the challenge, the complex set of regulations and actors. It makes providers become experts in something that isn't farming or isn't social care. Takže vlastne aj tá výzva spočíva v tom, že tí ľudia, ktorí pôsobia v sociálnom poľnohospodárstve, zrazu musia byť expertmi aj na iné veci, nielen na farmárčenie alebo na poskytovanie služieb. What farmer wants to spend all of their time filling out paper? They want to be working the farm. Farmár predsa nechce tráviť čas vyplňaním nejakých papierov, ale on chce byť vlastne na tej farme a robiť svoju prácu. And finally, another challenge, these one-year contracts is difficult. People borrow money over many years to build it. And you can't tell the bank, I'm going to have a contract next year until you negotiate it. A zároveň vlastne tento kontrakt, ktorý vždy trvá iba rok, je to vlastne taký náročný proces, pretože ľudia si stále požičiavajú ako keby veľké peniaze a vy nemôžete len tak jednoducho povedať banke, že však ja budem mať rok kontrakt, tú zmluvu, lebo neviete. So there are some real challenges in the social farming sector in Norway. Takže naozaj, ako vidíte, máme tiež naše výzvy v oblasti sociálneho poľnohospodárstva v Norsku. Also, takisto. The regional diversity, which works good at the local level, as I've said, stops, this community of acting all together at a national level. Right? Takže vlastne tým, že sme regionálne diverzifikovaní, rozdielni, čo na jednej strane, že pomáha to lokálnej úrovni, že tie lokálne municipality si to vedú po svojom, ale limituje to zase ako keby tých aktérov na národnej úrovni, v tom zjednotení sa vlastne v tejto oblasti sociálneho poľnohospodárstva. Another challenge is the very uneven geographical distribution of services, what I was saying before, the postcode lottery. No a teraz tu máme tú lotériu, ako ju Rhys nazval, a vlastne presne to, že tá diverzita prináša aj to, že niekde sú poskytované isté špecifické služby, napríklad aj kvalitnejšie, alebo lepšie, alebo sú viac dostupnejšie ako napríklad v inom regióne, kde sa o to veľmi nestarajú. And finally, we have a problem, it's wider than social farming in Norway, with siloization. Silo? Yeah, you know a silo, the thing on the farm where the food goes in. And you have one silo and you have another silo and they don't touch. So you have agriculture, you have health, you have finance. There's no cooperation. There is no cooperation. That's called siloization. No a ešte väčší problém ako samotné sociálne poľnohospodárstvo je to, že vlastne sa to dotýka ako keby rôznych oblastí, ktoré spoločne nekooperujú. Vlastne je tu niečo ako keby aj na Slovensku, hej, že tie rôzne rezorty nespolupracujú. So
So, for example, there was supposed to be a reform of the health care system 4 years ago. Pred pár rokmi mala byť reforma zdravotníckej starostlivosti. Creating more local service delivery and more emphasis on well-being, not illness. Ktorá sa mala zameriavať viac na kvalitu života ľudí, než na choroby. Sounds perfect for Inputuna, doesn't it? To znie perfektne pre Importuna. The healthcare actors would not give up any of their money or any of their programs to add these new ones in, and it failed. Lenže čo sa stalo je to, že aktéri, ktorí pôsobili v oblasti zdravotníctva, nechceli uvoľniť svoje financie, nechceli sa zdať tých peňazí, aby nejakým spôsobom aj podporili vlastne tieto Importuny a tým pádom to vlastne padlo. Nebolo to úspešné. So it happens in Norway too. Takže deje sa to aj v Norsku tiež. However, there are lots of great opportunities. First of all, ale máme aj úžasné možnosti a príležitosti a prvá z nich. New fields of care can emerge, such as dementia. Rozvíjajú sa na nové možnosti alebo teda nové služby, ktoré reflektujú na potreby spoločnosti, napríklad ako služby na farmách pre ľudí s demenciou. And that comes both at the level of coming back to that earlier question, universities doing research. Mnohé univerzity robia výskumy. And also actually municipalities saying, oh, we need this. Maybe we can do it on a social farm. A mnohé vlastne tie regionálne samosprávy začínajú hovoriť, že my to potrebujeme, možno, že to môžeme začať robiť na tých sociálnych farmách. Those municipalities don't have to ask anybody for permission to make a new thing. A čo je super, no tak vlastne tieto municipality alebo tieto samosprávy sa nemusia nikoho pýtať na povolenie, aby mohli zavádzať takéto služby. So rather than national innovation, maybe we should talk about regional innovation. Takže viac ako o národných inováciách, asi by sme sa mali rozprávať o tých lokálnych, malých regionálnych inováciách. Another thing that is really, I think, an opportunity is the growing emphasis in Norwegian society about the benefits of being outdoors and active. Ďalšia z tých možností je vlastne ako keby možnosť byť vonku, v outdoorovom prostredí a byť aktívny. Plus the kind of green revolution, which makes the public like small farmers more. A takisto zažívame zelenú revolúciu, ktorá vlastne z tých ľudí robí ako keby alebo tú verejnosť farmármi malými. Social farming can position itself as a green, sustainable industry. Takže vlastne to sociálne poľnohospodárstvo môže byť ako zelené, udržateľná oblasť. And as our societies care more about green solutions, so too they should care more about social farming. Takže tak ako vlastne tie spoločnosti alebo komunity dbajú o I'm very sorry, they care about sustainability and green a udržateľnosť a životné vlastne prostredie, tak môžu dbať vlastne aj o sociálne farmy. Thank you. Yeah. So there are good opportunities out there as well. So that's my review, right? From problems, right? Takže tu vidíte, ako ideme od tých problémov k tým možnostiam. And advantages and challenges and opportunities. That's a pretty much round review of the situation in Norway. Yeah. Takže toľko to vlastne, alebo toto všetko vlastne vidíte, čím prechádzame v Norsku. Now, as I think it was Lucia said, oh, but in Slovakia, it's still just starting out. Well, let's think about
building a social farming sector from scratch, which is what you all who are interested in this are doing. Takže ako aj Lucia povedala, že to sociálne poľnohospodárstvo na Slovensku je ešte v začiatkoch a teraz si povedzme vlastne, ako vytvoriť sektor sociálneho poľnohospodárstva ako keby z takého náčrtu. Now, no one can tell you how to make your social farming sector work. Nikto vám nepovie, ako urobiť tento sektor vlastne fungujúcim. It depends on your local history, your culture, your political system. Závisí to od lokálnej, od vašej histórie, I'm very sorry, I just forgot it. You got History and politics, economy. Od politikov, ale aj od ekonomiky. That's where your opportunities are. To je to, kde sú tie vaše príležitosti. You know, the opportunities are not somewhere else. You have to work with Slovakia, the transition economy, you know, that once was socialist and once was Czechoslovakia and is now on its own and is proud and is making this and is it its own place next to all the other nations. Tie príležitosti nie sú ako keby nikde vonka, iba my prechádzame nejakou tranzíciou a aj historicky a ekonomicky. And so you can make a special social farming sector for yourselves. Yeah? Takže na Slovensku si môžete urobiť ako keby tento sektor alebo túto oblasť sociálneho poľnohospodárstva a uspôsobiť si to pre seba. In order to do that, I have some questions that you should think about. Takže skúste sa zamyslieť teraz nad otázkami, ktoré vám dám, že na to, aby ste to mohli vytvoriť. For example, napríklad, where institutionally will you position social farming? Will it be in agriculture? Will it be in health? Will it be in education? Kde by ste ako keby pozicionovali alebo zaradili inštitucionálne sociálne poľnohospodárstvo? Do oblasti poľnohospodárstva, alebo viac do oblasti zdravia, alebo vzdelávania? It's pretty hard to imagine all three working together, isn't it? Agriculture, health and education. Je to asi veľmi náročné si predstaviť, že by vlastne všetky tieto tri oblasti spolupracovali, že? This is one of the benefits of the Norwegian system, is it escapes having to do that. Is or isn't? It is an advantage in the Norwegian system. Mm-hmm. They don't have to choose. Mm-hmm. And they cooperate? Well, because it's not about agriculture, it's not about health, it's not about education, it's about a municipality delivering services to its citizens. Takže v Norsku to není vlastne ako keby takom úteku alebo úniku z týchto oblastí, lebo to všetko je vlastne o tej lokálnej samospráve alebo tej municipalite. Just something to think about, yeah? No niečo, aby ste sa zamysleli. Another question. Who's going to pay? And what do they pay for? Kto za to platí? Kto za to bude platiť? A za čo platia? Separately from that, who regulates quality and safety and land use? A teraz separátne od toho, kto reguluje kvalitu, kto reguluje bezpečnosť alebo využitie tej pôdy na sociálne poľnohospodárstvo. Like, for example, land use. Farm? What's the definition of a farm? Who's responsible for saying you are a farm or you are not a farm? Alebo napríklad, čo je vlastne tá samotná akože definícia toho sociálneho farmárčenia a kto definuje, čo je vlastne tá farma a čo napríklad farma nie je. Another question you need to think about is what will be the relationship with the existing healthcare system? Zároveň si musíte dať otázku, že kto the relationship, že aký bude ten vzťah
sociálnej farmy napríklad so zdravotníckou oblasťou v danom regióne? In Norway, it's very small. V Norsku je ten vzťah veľmi malý, taký úzky. Another and final question, there are many more you can come up with yourself, but how to maintain flexibility and the ability to respond to challenges and changes in society whilst guaranteeing quality and good experiences for the farmers. A možno vám ešte napadnú aj samým rôzne otázky, ale napríklad je tam aj otázka, že ako reagovať, ako môže sociálna farma reagovať na flexibilitu alebo reagovať na nové možnosti alebo výzvy, ktoré vlastne tiež garantujú kvalitu a dobré skúsenosti farmárov. Because, of course, the client has to be the center of this. Pretože zase nezabúdajme na to, ako som už povedala aj predtým, že vlastne klient musí byť stále vlastne v strede toho celého. But if the farmers don't have a good experience doing it, it's not going to happen. Ale ak farmári s týmto nemajú dobrú skúsenosť, tak sa to jednoducho nestane. So we have to remember to factor the farmers into here too. They need to make a good living. They need to have a working together relationship with whomever is providing the clients and the money. Yeah? Takže vlastne musíme počúvať a myslieť aj na farmárov, ktorí vlastne potrebujú z niečoho žiť, potrebujú dobré žitie alebo kvalitné, tiež istú kvalitu života, potrebujú nejakým spôsobom spolupracovať akože s tými ostatnými a tak ďalej. I think you could spend the next year talking about these questions and still not have all the answers, but it's a good start. Ja si myslím, že celý budúci rok môžete tráviť hľadaním odpovedí na tieto otázky a stále možno, že nenájdete na všetky odpovede, ale je to dobrý začiatok. So, in conclusion, social farming does provide benefits for farmers, for clients, and for purchasers. Takže si to tak zhrnieme, tak sociálne poľnohospodárstvo poskytuje benefity farmárom, klientom a Luci purchasers sú... Pomôž mi, prosím ťa. And social farming offers... Sorry, go on. Buyers, yeah? So, yeah. Social farming offers new and important ways to improve the lives of clients and and particularly to reduce the social care system's reliance on, large institutions, the warehousing of people with handicap. It's a wonderful alternative. Try to explain me this, please, Rhys, in practice. In many, especially with mental health, many systems have historically put people with mental health problems away in a big building. It's what they call warehouse. Takže v mnohých prípadoch, vlastne podobne ako na Slovensku, keď ľudia mali alebo majú problém s mentálnym zdravím alebo s handicapom, tak vlastne ostali vylúčení. Toto je warehouse, teda akože v nejakých sociálnych zariadeniach vylúčených. Social farming offers a really important alternative to that. Lenže sociálne poľnohospodárstvo poskytuje veľmi dôležitú ako keby alternatívu alebo potrebnú alternatívu k tomuto. It's a service which is growing all across Europe. Je to služba, ktorá vlastne rastie alebo sa rozširuje po celej Európe. And it's a service which provides high quality social, pedagogic, and healthcare at an economically advantageous rate. You get good value for money with social farming. Takže tieto služby sociálneho poľnohospodárstva takisto poskytujú vysoké kvality sociálnej starostlivosti, v oblasti vzdelávania, ale takisto aj zdravotníckej starostlivosti a za dobré peniaze. And in conclusion, I look forward to seeing how social farmers in Slovakia join their colleagues across Europe.
Okay. Thank you very much. A že nakoniec sa veľmi teším, alebo neviem sa dočkať, až sa stretneme aj so slovenskými aktérmi v oblasti sociálneho poľnohospodárstva alebo s farmármi. A I'm sorry, I forgot your last sentence. I'm a bit, yeah, thank you. A s kolegami vlastne po celej Európe. Ja. Takže sa na to veľmi teším a veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem, yes. Thank you very much. Okay. Veľmi pekne vám ďakujem. It was great. Thank you. That was, again, well done, Petra. Thank you very much. Rhys, thank you very much. We have some comments here in below, so I will just... Sure. So there's one comment from Marcela that social policy is the strongest part because social agriculture can help to reduce social transfers. Mm-hmm. Mm-hmm. And also she mentioned about that ideal is the combination. You were talking about the health and education. So one of the things I say, like when I talk about horse therapy, is it's all about improving the quality of people's lives. If you have schizophrenia and you go for horse therapy, it's not going to cure your schizophrenia, but it's going to make your life better, make you more confident, all of those things. And increasingly, we see how important that is. And I think the same, to an extent, applies for social farming. If you have schizophrenia and you go work on a social farm, you're not going to not have schizophrenia. But the difference between staying in a warehouse, staying in a mental asylum and working on a farm is going to transform the quality of your life. And that's important. That's really important, in fact. Because if you think about the model of handicap, the model of handicap says there is the organic dysfunction, which affects what your body can do, which affects how you live in society. And that's where the handicap is how you live in society, not the organic dysfunction, not how it affects your body, but how it affects you as a social being in a society. So the best response to handicap is to find things like social farms societies that people can integrate into. Okay, cool. Ja to iba tak zhrniem krátko, že vlastne Rhys spomínal to, že vlastne tou najlepšou cestou, ako zvládnuť handicap je v podstate nájsť si nejakú sociálnu farmu alebo sociálne poľnohospodárstvo, obklopiť sa ľuďmi, ktorí sú tu pre týchto ľudí. A zároveň aj hovoril ešte predtým o tom, že vlastne taký ten príklad, že aj keď máte napríklad schizofréniu alebo máte nejakú podobne znevýhodnenie, tak to neznamená, že tá sociálna farma alebo sociálne poľnohospodárstvo vás vyliečí, ale zaručí tú zvýšenie kvalitu života. Že vlastne o tom by to malo celé byť. Cool. Rhys, maybe could you, or is there some particular case or situation that really blow your mind or catch your heart, or is there well now an example of yes, you said that in the introduction that my research is in human horse relations, yes? Yes. And I teach a course called Horses and Enterprise. And I take my students in every course on a study tour every year. And in the horse course, we go to Finland, which is wonderful. And one of the places we visit in Finland is a horse stable for trotting, for the racing that they do around with the little guy on the wagon. Okay. And they have 28 young adults with Down syndrome who come every day to the stall and take care of the horses. And these people, these young people with Down syndrome, they're so confident
even though they've got problems, you know. They're so, and I love taking my students to them, because you walk into the room and they go, hello, my name is Rhys. How old do you think I am? You know, what? You know, they're so confident, you know, and I think that spirit, you know, those are what I really notice, you know. Okay, super. Let me translate a little bit. That's gonna be hard. I know. Go ahead. I will make a conclusion for it. Tak Rhys spomenul, že to, čo je naozaj taká srdcová záležitosť, je výskum alebo práca, výskum interakcie alebo vzťahu medzi koňmi a ľuďmi a zapájanie koní do vzťahu, do terapii, do podporných aktivít. No a v rámci svojho kurzu vždy berie svojich študentov do Fínska na jedno miesto, kde je 28 mladých dospelých ľudí s Downovým syndromom, ktorí sa starajú o tieto kone. A že ten duch alebo takéto nadšenie tých ľudí, ktorí sú úplne že spokojní a sebavedomí a naozaj prídu, veľmi sa tešia a pýtajú sa, aký som starý, typni si, koľko mám rokov. A že takéto nadšenie, čiže presne tá interakcia a zážitok. Okay. And Rhys, maybe one more question, if it's okay for you. I know we don't want to keep people too long, but yeah. Yeah. Could you maybe give us some examples about multifunctioning farms and repurposing? Like you mentioned yes, it before, and maybe how it can be done. That's a good point, actually. It's a really good point. I didn't have time to talk about it there. Very often, how do I start this? Farms contain resources and assets. Budem prekladať. Takže ako začať? Všetky farmy majú nejaké svoje zdroje, materiál, zázemie. And these assets can be used for many different things. A tieto zdroje môžu byť využité na rôzne veci. So, for example, a sheep farm, which raises meat, can be changed to a horse farm, which raises experiences. OK, čiže napríklad farma, kde sa chovajú ovce na mäso, môže byť premenená na farmu, kde sa kone využívajú na zážitok. By converting the resources and assets they already have. Čiže ide o to, aby vlastne skonvertovali a znova využili tie zdroje, ktoré už majú k dispozícii a ten materiál. And the more you can see what assets you have, the more resources you have to convert. A čím viac si uvedomíme alebo nájdeme tých zdrojov, tie materiály, ktoré máme k dispozícii, tak vlastne to sú tie naše zdroje na spustenie sociálneho poľnohospodárstva alebo farmy. So one thing I have done in my career is created a model of asset-based rural development where you can do an asset inventory to see what you have. Čiže jedna z vecí, ktorú Rhys vymyslel a vytvoril počas svojho pôsobenia, je model, ktorý môžu využívať vlastne sociálni farmári na začiatku. Vlastne, že asset-based development model je to model rozvoja alebo využívania, alebo založené na využívaní zdrojov a vlastne súčasťou toho je také inventarizácia, podľa ktorej si môžete vlastne prejsť to, čo všetko máte v rôznych kategóriách. Those assets are more than just buildings and land, even though those are important. Čiže veľmi dôležité je samozrejme budovy a pôda, alebo teda pozemok, ale nie sú to tie jediné. So this model has 5 categories of assets. Čiže máme 5 kategórií assetov. So you have, if you will, natural assets, the world. Čiže takýto prírodný svet. And then inside that you have human capital and social capital. V rámci ktorého máme ľudský potenciál. So that means a farmer knows already a veterinarian for the sheep.
the farmer knows a doctor for the sheep, so they know a doctor for the horses. Jasné, čiže ešte aj také tie ľudské zdroje a kontakty. Čo znamená, že napríklad už ten farmár pozná veterinára, ktorý sa mu stará o ovce. So we've had natural capital, human and social capital. Then we have what's called manufactured capital. That's everything that's been built. That's the buildings. That's the fences. Right? Okrem týchto doteraj vyššie spomenutých vecí, tak máme všetko, čo bolo vytvorené. Ploty, ohrady, budovy. That's also the crops that the farmer plants. So for example, if you plant oats, you can feed the hay to the horses. Čiže môže to byť aj rastliny, ktoré produkujú alebo ktoré pestuje. Čiže napríklad, keď máte ovoz alebo obilniny, tak môžete krmiť kone. And finally, farmers have a relationship with banks. They have credit with farm supply stores. So that's the financial assets that they can take from one activity, from sheep farming to social farming. Čiže tým posledným assetom alebo tým zdrojom, ktorý môžu využiť, sú financie a to môžu byť napríklad nejaké už vzťahy, ktoré majú v rámci tých kupujúcich, predávajúcich alebo aj nejaké financie. So reviewing what assets you have, making an inventory, even the social and human ones, can help you build a more successful enterprise. Čiže takáto inventarizácia všetkých týchto zdrojov vám pomôže vytvoriť sociálnu farmu a hlavne teda je to aj o ľuďoch. Rural development is about seeing the value in what we already have. I'm sorry, I was distracted. Could you repeat it, please? Rural development is about seeing the value, the new value, in what we already have. OK, čiže rozvoj, o ktorom sa bavíme, je schopnosť vidieť veci, ktoré už máme a ktoré môžeme využiť. It used to be that rural was backwards and poor. I can't wait to get away. Že mohla byť situácia, že to bolo úplne také, že už som iba čakal, alebo ten človek čakal, kedy odtiaľ odíde, bol chudobný. Many negative things, yeah, Kopec associated negatív. with rural. Now, rural places is where city people want to come and spend their money. Čiže aj zmena v mentalite, že áno, že kedysi vlastne vidiek bolo niečo, odkiaľ ľudia utekali, že boli tie negatívne asociácie s chudobou. V súčasnosti je to miesto, kam sa utekajú mestskí ľudia a míňajú peniaze. Why? Because we have assets that they don't have. Prečo? Pretože my máme tie zdroje a výhody, ktoré oni nemajú k dispozícii. And so there is new value in those assets because there are those people who will be willing to pay for them. A toto je tá špeciálna, ale tá nová hodnota v týchto našich zdrojoch a tých veciach, čo máme k dispozícii, pretože sú tu ľudia, ktorí sú ochotní za tieto veci platiť, pretože ich inak nemajú k dispozícii. No, it's not easy, but at least it's possible. Nie je to ľahké, ale aspoň je to možné. Yes. Okay. And it's been 2 hours. I think this is probably a good time to let people go and have their dinners and one thing and another. Sure. But thank you very much for this opportunity. I've certainly enjoyed it. And, you know, my compliments to the translators, to the setting up of this. Thank you very much. It's gone well. Thank you very, very much, Rhys. It was really a pleasure and it was really nice to meet you here or to have you here and at least virtual or online. Yes. And we really hope that maybe in future we will meet. Absolutely. Offline. So we will be able to raise a glass of wine instead of a virtual glass of water here. Yes. Okay. And thank you for your time and sharing all your experiences and knowledge. Thank you. No, for sure. My pleasure. Okay. Goodbye then. Bye-bye and stay healthy. Yes. And the same to everyone out there too. Bye-bye. Thank you very much. Bye-bye.